Nech sa ľúbi, Šanko. Hrozné, aké pomery teraz vládnu u nás na oddelení. Také zlé to ešte nikdy nebolo. A to som zažil už všeličo možné. Maroško, chceš povedať, že je to horšie ako za mojich čias? Keď som bol policajt, keď sme podozrivých privezovali o radiátory? No vtedy aspoň radiátory kúrili, vieš. Ty pána, normálne chvála Bohu, že môj Adolf si toho nedožil. No, je toto možné. No a čo tých 5T, čo sú základom teda každého, jak sa hovorí, policajta? Akých 5T? Akých 5T, no. Ticho, teplo, tesiláky, treska a t***ka. Miňo, robí si z toho srandu, ale je to naozaj zúfalé. Dobre ma poznáš. A vieš, že ako príslušník hebrejského národa som sa nikdy nesťažoval. To je pravda, to je pravda. Vy, Židia, ste sa nikdy, jak sa hovorí, nesťažovali, len potom mi není ako jasné, prečo ste sa z toho Egypta do celého sveta. Ale Miňo, nemusíš byť na nás až taký hnusný. Ale ja musím byť na vás hnusný, aby ste sa konečne spametali a zobrali veci do vlastných rúk. Ako do vlastných rúk? No Maroško, ako si človek ustelie, tak sa bude mať. Konečne by ste sa mali riadiť vymoženosťami našej demokratickej, jak sa hovorí, spoločnosti. Si pána do pána, normálne, ja chcem slucha, Miňo, a ja keby sebe som čul. To ty normálne z duše mi rozprávaš, pri som Bohu. To je paráda. Prestaňte už trepať dve na tri. A prestaňte mi už viedať môj obed. Marošku, ako ty ma nechci nasrať, dobre? Co, zaš mi toto, vykáš? Dobre teda, Fizu, ja vám to poviem na rovi. Vašou jedinou šancou je, jak sa hovorí, štrajk. Štrajk? Čo si sa zbláznil? Štrajk? No? To mi mamička asi nedovolí.